Slovenská politická scéna sa v polovici apríla 2026 ocitá v mimoriadne dynamickom bode. Najnovšie merania volebných preferencií prinášajú hneď niekoľko prekvapení a naznačujú, že nálady v spoločnosti sa začínajú kryštalizovať do novej podoby. Ak by sa parlamentné voľby konali práve v týchto dňoch, víťazom by sa stalo hnutie Progresívne Slovensko, ktorému by odovzdalo svoj hlas 20,2% voličov. Progresívci si tak upevňujú pozíciu lídra opozície a dokážu osloviť pätinu rozhodnutých občanov. Na druhom mieste sa s pomerne výrazným odstupom umiestnila strana Smer sociálna demokracia. Strana Roberta Fica by v tomto období získala podporu 17,3% hlasov. Je zrejmé, že súboj o prvé miesto sa nateraz ustálil v prospech PS, no Smer si naďalej udržuje silné a stabilné jadro svojich priaznivcov. Čo je však mimoriadne zaujímavé, je situácia na 3. mieste. Túto priečku si stabilne a suverene drží hnutie Republika, ktoré by volilo 13,6% respondentov. Tento výsledok potvrdzuje trend rastu mimoparlamentných síl, ktoré dokážu profitovať z napätia na politickej mape. Jedným z najdôležitejších údajov tohto prieskumu je však ochota ľudí prísť k volebným urnám. Deklarovaná volebná účasť totiž stúpla na 61,9%. Ide o najvyššiu nameranú hodnotu za posledného pol roka. Zdá sa, že po období určitej politickej apatie sa voliči opäť aktivizujú a vracajú sa k úrovniam záujmu, aké sme sledovali na jeseň minulého roka. Pozrime sa však aj na ďalšie subjekty, ktoré by prekročili brány parlamentu. Strana Sloboda a Solidarita by získala 7,3%, čím potvrdzuje svoju stabilnú pozíciu. Tesne za ňou nasleduje Hnutie Slovensko so ziskom 7,1%. Prekvapením je klesajúca tendencia strany Hlas sociálna demokracia, ktorá sa v tomto modeli prepadla na hranicu 7%. Naopak, do parlamentných hlavíc by sa pohodlne usadili aj demokrati so ziskom 5,8% a kresťanskí demokrati z KDH, ktorých by volilo 5,3% opýtaných. V pásme pod 5%, teda mimo parlamentu, by nateraz zostala maďarská strana so ziskom 4,2%. Hnutie. Smer-rodina s podporou 3,8% a výrazný prepad zaznamenáva Slovenská národná strana, ktorej by dalo hlas len 2,8% voličov. Rebríček uzatvára strana Za ľudí so ziskom 2,2%. Tieto čísla jasne ukazujú, že slovenský volič je v pohybe. Vysoká predpokladaná účasť a posilňovanie pólov na oboch stranách spektra naznačujú, že nás čaká mimoriadne horúca politická jar. Prekvapilo vás prvé miesto Progresívneho Slovenska? Alebo ste skôr šokovaní nárastom Republiky na viac ako 13%? A čo hovoríte na prepad SNS a Hlasu? Napíšte mi svoj názor do komentárov, som zvedavý, ako tieto výsledky čítate vy. Ak chcete mať prehľad o každom novom prieskume a politickej analýze, nezabudnite dať videu like a kliknúť na odber. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom reporte.